Odhalenia pamätnej tabule nášmu významnému slovenskému spisovateľovi, ale hlavne nášmu študentovi Jánovi Čajakovi. Stal som sa učiteľom v Selenči. Do Selenče som prišiel začiatkom decembra. Počasie bolo chladné, hmlisté, bola tá hojnosť. Čo ma prekvapilo, bolo nebo. Utešené, bezhraničné, slobodné, jasavé nebo. Podobá sa ohromnej, vysočinou nezastrenej kupole. Ale prišla jar.
História nám dala takú skutočnosť, že máme v Jáne troch čajakov. Farára, spisovateľa a ďalšieho spisovateľa. Ja som si najviac zapamätal najmladšieho čajaka. Prakticky u nás prežil len necelé 4 roky. Ovšem mal silné pôsobenie okolia, ktoré bolo jednak tým činom Kalničiakovcov, lebo jeho otec sa musel postarať o starého pána farára. Jednak oni boli bohatí, tí Sentivániovci, tým, že podporovali či katolícku, alebo evangelickú cirkev, pretože oni boli rozdelení na polovicu. No a tam, kde bol pán Zeman, aké mal náboženstvo, tak musí aj ten podaný. A tá kultúra sa vzájomne prelínala a tak sa dostalo do povedomia, že celé tie 3 generácie po sebe prenášali tú kultúrnosť tých ľudí. No a práve načerpal Jan Čajak, Alikves, to je ten stredný, toľko tých skúseností, že potom to prenášal v spomienkach na Dolnej Zemi. Napísal asi 14 krásnych poviedok zo života. Zaujímavé sa prelínajú medzi sebou s naším životom liptovským, so životom Dolnej Zemi, pretože tam bola tiež smes zaujímavých ľudí, ktorí tam prichádzali za robotou. No bola to veľká bieda, on bol vo veľkej biede, on mal problém so šatami, alebo aj tu na niekoľko razy bol tu vo väzení. V Líce bolo aj väzenie školské, neviem, či viete, aj Hviezdoslavov 3 razy zavretý. No to bola taká izbietka, 4x4 metre, kde musel prežiť 3-4 dní, keď ho zavreli. A potom musel dojsť. No Čajak bol veľmi nedisciplinovaný, veľmi rozporný, veľmi zaujímavý človek, poznačený svojou dobou, ktorú potom videl a zažil tú biedu Slovákov na južnej Juhoslávii. No a to poznačilo celé jeho počínanie, celý jeho prejav a tie návraty späť na ten Liptov, kde sa narodil, kde trošku poznal toho otca, ale cez mamu a celú plejádu tých spisovateľov a vzdelaných ľudí, zaznačepal tú silu pre Jugosláviu, to ich naplňal svojimi predstavami o kráse Slovenska. Nám predstavte, o aké podujatie ide, a kto vlastne bol hosťom pri odhalení tabule. Ide o významné podujatie, Jan Čajak, starší. Toto podujatie je, tak by som povedal, že na viac dní rozložené, ale ústredným motivom je vlastne odhalenie pamätnej tabule Jánovi Čajakovi ako národnému buditeľovi, slovenskému spisovateľovi, predovšetkým dolnozemských Slovákov zo srbskej Vojvodiny. Hostiami predovšetkým boli traja, jeden historik z Liptovského Jána, pán evangelický farár z Liptovského Jána a tiež starosta obce Liptovský Ján, pretože Jan Čajak starší sa narodil práve v Liptovskom Jáne. Bol to syn významného štúrovského básnika Janka Čajaka, ktorý patril medzi 13 študentov, ktorí odišli na protest proti zosadeniu Ľudovita Štúra v roku 1844 z katedry slovenčiny v Bratislave, prišli do Levoče. No žiaľ, Janko Čajak, štúrovský básnik, sa dožil krátkeho života, asi 30-ročne zomrel a zostal sirotka. Tento Jan Čajak zostal ako 3-ročná sirotka, ktorého matka vlastne bola sestra Terezie Vancovej. Matka sa vydala za Pavla Dobšinského, ktorý je známy ako slovenský Homer. V Drienčanoch vlastne vyrástal tento pastorok, vyrástal v Drienčanoch pod vedením Pavla Dobšinského. Po dovršení dospelosti medzičasom študoval aj tu na našom evangelickom gymnáziu, liceu. Je tomu teraz 130 rokov od jeho štúdií tu v Kežmarku. Tu sa vlastne naučil jeden z jazykov, ktorý ovládal. No a po skončení učiteľskej preparandie odišiel do Vojvodiny, srbskej Vojvodiny, medzi Slovákov a tam vlastne robil obrovskú národnú buditeľskú prácu. Napríklad založil gymnázium, Slovenské gymnázium v Bátskom Petrovci. Toho na budúci rok je 90 rokov od založenia tohto gymnázia. Bol redaktorom rôznych časopisov, pomáhal zveľaďovať život nielen Selenčanov, ale aj v Bátskom Petrovci, pretože v Bátskom Petrovci potom tam aj zomrel. Takže predovšetkým je venovaná pozornosť Jánovi Čajakovi. A v súvislosti s tým, že pôsobil v Selenči, a v Selenči sa vlastne narodil aj jeho syn Jan Čajak mladší.
to je vlastne už tá trojka, pretože prvý bol Janko Čajak, druhý je náš Jan Čajak, potom je Jan Čajak mladší. No a tá štvorka bola v tom, že ešte bola jedna dcera toho tohto Jana Čajaka staršieho, Adela Petrovičová, významná dramatička, no a tá je v tej štvorke, preto tí 4 ľudia odhaľovali túto pamätnú tabuľu. Bolo to za účasti ekumenického speváckeho zboru Zvony zo Selenče, ktorý je tu 3 dní a 3 dní vlastne každý deň v niektorom z kostolov má koncert a priamo sa zúčastňuje, aktívne sa zúčastňuje bohoslúžieb. Piatok bol na bohoslúžbe v Ľubici, priamo sa zúčastnil a koncertoval. Dnes koncertuje tu v Kežmarku, drevenom evangelickom kostole a zároveň aj svojím programom spríjemnil celé to podujatie a zajtra ráno o 8:00 vlastne takisto bude účastný v rímskokatolíckej bazilike svätého Kríža. My sme veľmi radi, že máme tento súbor, pretože vedúci tohto súboru je Jan Sudy, tamojší učiteľ, ktorý vlastne ako keby kráčal v Čajakových stopách, je aj hudobným skladateľom a je známy tým, že tvorí vlastne hudobné skladby, zhudobňuje diela významných slovenských klasikov, napríklad Kraskovú otcovú rolu, ktorá dojíma každého. Toto odhalenie pamätnej tabule ma motivovalo tým návštevou Selenče, obce Selenče. Bol som ako súčasťou vystúpenia detského folklórneho súboru Gorálik pod vedením Terezie Klempárovej. Prišli sme tam a každý, kto príde do Selenče, je očarený Selenčou. Ten duch, ktorý tam je, tú kultúru, ktorú tam pestujú, to je niečo úžasné. A ak sa neuvidíme tu, potom sa iste uvidíme v nebi. Takže dovidenia. Každý